Ben Skvorsiek. Ani jedna, ani jedna kostka. Balan kostka. Počívaj, už jsi tam, počkej, i tam? Navídali si už tam masažený kafe na chrbát? Však to je to, aby si vytrhl chrbát, ty kokot. To kdo nemá, tak je idiot. Či jak si umíš chrbát jinak? Necháš si jíst vodu? Že rukou? Jak si jakože... Jak ako... Počkej. To mi chceš povedať, že stojíš z prcháči, hej? Namidlíš si ruky? Povedz mi, jak si jakože umíš lopatky rukami, ty kokot. To čo si do píče? Ne, žirafa, ty kokot, alebo čo? Jak ako zachytíš, ty kokot? Ja sa len vládol těm ramena, ty blázen. Ešte, babi, pochopím, kokot, vieš, že sú ohybné a že kokot majú od ramena k ramenu 20 cm, že sú proste maličké a drobné, ale ty kokot... ty kokot! Ja do píče, zrovna do lakťu. A to vám len chcem ukázať, ty kokot, že či si vôbec dokážu dať za chrbát tú ruku. A mám my slzy vybehli, ty priebany. Au. Čo som dosiel? Ja ukážem, jak ako sa dotkneš... Počúvaj. Ako, ľavou rukou, to by som, jak bol v tej sprche, mi prosím a povedz. Čo ti jebe? Jak? Ty máš 50-ku na krku, ty môžeš byť rád, že sa hýbeš vôbec. Čo si zajebala? Tak toto už je akože cez čáru, kamaráde. Kvôli hodinu mi chodili sa do sebe na to rysap. Jem takú 50-ku. Ups. To je kokot! Že mám kurva prilbu, nie? Zdvíhaj sa. Jak vám môžem takovouto krátkou zbranou proste jebnúť? Vyberiš, vám musím ukázať, že... Nič na to stalo. Prišli nám sem boti. To čo je? To čo má byť? Zeg Riges, Oberlandrhans, ďakujem ti. Randomy. Euro, 9 mesiacov. Koľko, čo to je, to čo je za botov do piče? Devi, čože si mi to tu poslal? Čo robím? Však mi vypadli z ruky. Pozri sa na to. Fatal. Teraz keď som to... Dobre, chat, prešiel som to. Dobre, to som prešiel. Kam chcete, aby som sa portol? Pak nezabereš teda tú robu? Počúvaj, tá bugina, čo máme, že vraj stojí 8 kill. Kebyže ju predáme a kúpime kravu? Počúvaj, Vice, my no, sme toho králika mali chytiť a nie zajebať. Pohode? Pohodička. Počuješ, Rest? Čo? Že kebyže predáme tú buginu a kúpime kravu a potom, vieš, kravu proste... Jasné. A potom pôjdeš akože na nákup, ne? Peško. Jak budeme jazdiť ako? Na krave? No tak ako mohla by byla, poprednou by si aj dojil. Nemusíš do nej dávať benzín. Není pičovina. Vaj, si to dojebali ako kod, teraz to nebudú spanovať králiky a my nebudeme mať nikdy kvest už. Bič. Vidím jedného. Nehyb sa. Nebojím. Ja som jeblý, prečo som ho strelil, ty kokot! Čo ti jeb, ja som debil. Ježiši Maria, ty kokot. A sťažoval si sa. No ma je tupá bagaňa. Nájdi nejakého. Nestrilaj, ja som ma jeblý. 5, tu je tak 30 dreva. Stačí. Verblade 93 mesiacov, ďakujem ti. Predy 30, 20 mesiacov, rýsa, ďakujem. Čiže počúvajte, idem spraviť proteín a dáme tabak, čo pôjde na mňa. Prehodím. Kde si, kde išiel s tým autom ten dement? Počkej, mi je bol.
Počkaj, Hunter, možno nás kúpi to jelenie miesto, čo sme. Počkaj, musíme ísť gas a musíme zobrať ešte tank na tankovanie, vieš? Aj toto musíme na tankovať. Čiže polička to bere, koľko bere. Dobre, nemám to šancu nikdy už to dokončiť túto vec, čo robím teraz. Tu bude toľko dier, že za to sa dovracám. Až nech sa pozrieť na ten sír. Tratých dier? Jak seješ? Jeb na to fakt. Ja by som si cigánsku. Čo? Cigánsku by som si dal. Čo si daj? Ma. Ktorú časť? Čiže si sudávam kalhoty až na zem, když si u pisoáru? Nie. Portál skrontuje. Jaké som u pisoáru, kamoško, tak si stiahnem nohavice len po kolena a skočím zadkom na pisoár. To 170, dobre? Batore automatiko. S tými káč... Káč... Jak sa povie? Káč, nie káča. Jak sa povie, keď chceš označiť dievča, ktoré je proste... Nie káča, jak sa povie? Káča? Píča? Píča? Ako môžeme povedať aj tak, ale... Rozumieš, nechcel som byť takýto. Koľko to je jak zo zabíjačky toto. Prečo neverím, ty svinia vyjebala? Neviem, jak tým kurkám dať tú vodu. Oni tam nedočiahnu na ten bucket. My niečo potrebujeme. Nejdem sa. Na, tu, papaj. Počúvaj, chaj, doma jem tu ufúklo, ty kokos, mlín, chápeš to? Elektrárny nám tu ujebal vietor. Ale ja by som rozbil aj tieto a postavil na novo, však toto sú zbúzru. Počkaj, učeka. Řídi sa na nás! Mohli by sme si prenajať nejaký, vieš? Že tá na Tatre by proste došiel strom. No mohli ten kokot. Aha, srnka! Čo ti jebe? Chytej ju! Čo to je kam? To jak mi jeli ten... Kedy mi píše, či máme miesto? Dáme ho? Tá kur... Počúvaj, toto jenom aj jeblá hra jak kokot! Poď aspoň mi pomôcť miesto zobrať. Throne flashbang! Zabil som srnku. Mám ju. Jebol som ju. Jak nič na jeden náboj. Vieš o tom, že si vyjebal viac nábojov, ako to samotné miesto stojí. Hej no. Čo bolo To, jak píšeš ty kokot vyjebaný? Napíš to, jak človek nejak kokot. Vyjebanec. To čo je? To nerobí. Neboli srdce z toho. Testy? Čo to je najdlhšie, kamoško, čo sa mi vlastne dneska stalo? 70 som prišiel do čakárne, hneď ma jeblo, bo tam bolo 30 ľudí predo mnou. Hovorím si, že čo ti jebe, to nebudem ani čakať, hovorím, že prídem iný deň. Po... Tam sa nedalo ani sadnúť, čo? Predstavte si, že sa tam nedalo ani sadnúť, hej? Držíte sa príbehu stále, dobre? Takže ja prídem 70 do čakárne k doktorovi. Plná hala ľudí. Na tresk jak kokot. Odbery len do 8 bývajú. Hovorím, že tak asi to majú vypočítané, že to stíhajú. Stojím 15 minút, po 15 minútach alebo po 20, že kokot uvoľnilo sa jedno miesto, môžem si ísť sadnúť. Tak už som nestal, už som si išiel sadnúť. Sedel som tam do... Ja neviem, dajme tomu pol hodinu možno. Pol hodinu som sedel. Fúsi niekoho volala a hovorím, že asi boli predo mnou, teda tak proste idú predo mnou, bohužiaľ nebudem sa predbiehať. A potom si všimnem a pri dverách ty kokos normálne nejaké kartičky očíslované. A kúkam sa ty kokot a nikto ich v ruky nedržal a ja hovorím, že že teraz s nimi vyjebem, zoberiem si tú kartičku a pohoda. Tak som proste chmatol hneď, peťku som chmatol, sa mi zdá. A díval som sa, ostatné kartičky som nevidel, lebo ich mali dvoje asi poschovávané, vieš. Akurát jedna baba tam bola, čo mala štvorku. A už bola nervózna ako kokot a odišla do piče a tú štvorku tam nehala. Tak som si to vymenil, zobral som si tú štvorku. A hovorím si, že kokot, paráda, kamaráde. Hovorím si, že teraz som s tým vyjebal, že som štvrtý, že isto sú prví traja vnútri, nikto tu nemáva kartičkami, že pohoda. Počúvaj, po hodine, alebo po 3 čtvrte hodine, odtedy.
čo si volala úplne iných a na kartičky nereagovala absolútne, tak po hodine, alebo po 3/4 hodine, jednotka, dvojka, trojka, donútra. A hovorím si, že kokot, troch naraz, že zobere. A hovorím si, že kokot, to je úplná, že pohoda. Že už iba jeden. Že už iba jeden a idem ja. Kamaráde, medzi, počúvaj. Zobrala tých troch donútra. Po 15 minútach vybehla. Otvorila nejaké druhé dver do inej miestnosti. Tam zobrala nejakých troch úplne random ľudí s nejakými papiermi, že vychoďte sem. Potom odbehla k inej doktorke. Prišla po neviem koľkých minútach. Tí traja už vyšli, že boli očíslovaní a hovorím si, no rýchlo, vyber štvorku. A ona zase si brala proste úplne niekoho iného z čakárne. Proste zase prestala, proste ignorovala čísla. Ja nasraný, ako držím tú kartičku a hovorím si iba, že kúkam sa na tú kartičku a tam bolo napísané, že prosím, vráťte tie kartičky, že patria všetkým z vás, alebo niečo také. A ja som si iba predstavil, týkot, koľko ľudí to držalo v ruke, no mi na piču ostalo, týkot, hodil som ju tam naspäť. Hovorím, že ho ani nechcem. Jak som ju zahodil tú kartičku, nejaká stará proste došla, že či nesem tú kartičku. Hovorím, že nechcem, že ja idem na odber a že ja kartičku nepotrebujem. Počúvaj. Hneď, jak som jej ju dal, alebo jak si teda zobrala po mne tú kartičku, sa otvorili dvere a že štvorka. A ja, že normálne ma zaliahal pot a ona proste mávala s tou kartičkou a išla k dverám. Hovorím, tak to vôbec. Že to vôbec, že není žiadna šanca. Že není žiadna šanca, že ideme na odber. Tak som vbehol donútra, prosím, bez tej kartičky a hovorím, že prosím vás, zoberte mi krv. Takže na čo? Ja hovorím, že každý rok sem chodím, že berem si krv, idem sám do labaku, dám si spraviť testy, ktoré ja potrebujem. Ono, že aha, meno, dal som mi kartičku, že no, kokos, že pán Adamík, vy tu nemáte tohto ročnú prehliadku. Ja hovorím, že no, že prehliadku spravíme inokedy, že teraz potrebujem tie testy. Tak kdy kurva budou ty coming soon, píčovinku? Ona, že nie, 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 nie. Týden zpátky říkáš, že na to čekáš každým dnem a nebude prehliadka, nebudú žiadne testy. A ja hovorím, že kokot. Hovorím, a kalanisko ma už čakal. Kamoš ma už čakal, že proste ideme to spolu zaniesť do labáku, nie? Alebo že išiel čo si odbehnúť a že pôjdeme to spolu zaviesť do labáku. A hovorím, že dobre, čo potrebujete na testy. A zobral mi krv. A hovorím, že kokos, to mi tam nemôžete akože dopísať tie látky, ktoré ja chcem, že nie, najskôr testy, konzultácia s doktorom a potom pohoda. Poslala ma vyšťať sa do pohárika, dobre, tak som sa aj vyšťal do pohárika. No, proste pointa taká, že zobrala mi krv, vyšťal som sa do pohárika a zajtra tam mám prísť. A že až potom môžem ísť na svoje testy, ktoré ja chcem. A to ešte, počkaj, to ešte medzi tým, jak som tam sedel, tak, jak som tam prišiel, už tam bol asi hodinu alebo 3/4 hodinu. A prišla tam nejaká, koľko ja jem, 80 rokov, ale úplne, že nahodená, s papiermi, aké by tam chodila proste každý deň. A do telefónu proste rozpráva niekomu, že no, že musíš počkať, že je tu veľa ľudí. Nasraná úplne bola. Hovorím, ty píča, že to čo ako, čo sa tu rozhúkuje po onom. Však my tu čakáme už hodinu a ona tam teraz prišla a píču, že tam je veľa ľudí. Otvorí sa dvere, ona sa nasáčkovala čet. A hovorím, že pani, ona sa otočila. Ona, že ja nemám toľko času, čo vy? A sa na ňu kúkám, že tebe už čas dochádza. Nervy som mal na kokot, lebo už sa rozprávame medzi tým s doktorkou. Tak som jej povedal, že dochádza čas. Nervy som mal na kokot. A to je všetko. Nic takového se nikdy nestalo. Zasáhl osud? Nebo šlo o nešťastnou náhodu? Zachytili naši scénáristé čistou pravdu? Nebo se dopustili křivého svědectví?
We'll be right back.